vaša excelencia, vážené dámy, vážení páni, milí kolegovia. Kráľovná Alžbeta sa vďaka kultu svojej osobnosti a ľúbivej filmovej fikcii stala súčasťou viac našich predstav a fantázie ako dejín. Z úzkostlivo skrytou tvárou za vejárom a zahalená do závoja vstúpila aj do nasledujúcich storočí. Výstava, ktorú pripravilo naše múzeum, si predstavila tento tajomný, no pekný a vžitý obraz o kráľovnej doplniť o historické fakty. A ponúknuť návštevníkom kontakt s autentickou podobou, osobnými predmetmi a dobou jej veličenstva. Nesmierne nás teší skutočnosť, že tak môžeme urobiť na miestach, kde sa o Alžbete v minulosti veľa hovorilo a kde bola jej pamiatka uctievaná spietou.